Na naše zábavné vyučovanie sa prišli pozrieť aj škôlkári. Veľmi rýchlo sa zapojili do našich hier. Pričom ani oni sami netušili, koľko nových vecí sa pri hrách naučili. Poďte sa s nami na to pozrieť. S prvákmi sme privítali deti z materskej školy svätej Alžbety, ktoré sa prišli pozrieť na prácu našich prváčikov. My sme si pre vás pripravili, že vám ukážeme, čo už teda prváci vedia a čo robia v tej prvej triede. Ukážeme vám, ako vieme čítať napríklad. Dobre? Kto nám začne? Hanka. Dobre, tak Hani, začni. Mám rád risotto. Kazimír má zlý zvyk. Dobre, super, Adamko. Deti, na tejto tabuli máme hru Muchy so slabikami. Ja poviem slabiku a vy rýchlo musíte nájsť a capnúť mucholapkou. Pri tejto hre je vždy veľká zábava. Veľa múch nám sem nalietalo. Mú. Super, Hanka. Ma. Janko našiel. Ja. No, super, skoro rovnako. Dáme si slabiku. Te. Výborne, Tadeáško. Slabiku je. Výborne, Tereska našla. Predškoláci nezaostávali a taktiež nám ukázali, čo už všetko vedia a ukázali nám, že už poznajú aj písmenka a čísla. Pohľadajte písmeno A. Výborne, Matiasko, výborne. Písmenko I. Výborne. Písmenko M. Výborne, super. To je žltej farby. Popozerajte. No, super, výborne. Predškolákom sme pripravili hru Pexeso. Hra ich veľmi zaujala a k písmenku, ktoré si vybrali, museli nájsť obrázok na to písmenko. Tak skúste pohľadať obrázok, ktorý bude začínať na písmeno A. Výborne, spoj. Výborne. Čo si našla? Aký obrázok? Auto. No, aké písmenko si vybral? R. Tak skús popozerať a podaj ho chlapčekovi, Tomáškovi. Tomáško, čo je na obrázku? Rak. Začína na R. Výborne. Ešte, či tam nemáme I obrázok? I. Tak skús pohľadať, či je tu nejaký obrázok. Super, čo si našla? I ako ihlu. Výborne. Deti, teraz ukážeme predškolákom, ako už viete krásne písať písmom Comenia Script. Budem vám diktovať písmenká, slová, vy ich budete písať a potom ich pôjdete vašim kamarátom ukázať. Z hejného matematiky im ukázali prostredie autobus, pri ktorom museli veľmi pozorne počítať a že sa im to podarilo, o tom nie je pochyb. Dvere autobusu sa otvárajú a vystupujú. Jeden cestujúci, ďalší cestujúci a nastupujú. Prvý cestujúci, ďalší cestujúci, ďalší cestujúci a ďalší cestujúci. Predškoláci nám tiež ukázali, čo všetko už oni vedia. Poznali už písmenká a čísla. Spolu s prvákmi sa potom zahrali rôzne hry a v triede vládla super nálada. No tak, číslo 8. Výborne. Číslo 3. A číslo 0. Výborne. Dobre. Super, ovládate čísla.